Takže pokračujeme v našom rokovaní do bodu 2. Návrh na záverečný účet mesta Vrano na Topľov za rok 2016. Poprosím, materiál predkladá vedúci ekonomického oddelenia doktor Malý. Vážený pán primátor, vážené mestské zastupiteľstvo, dovolte mi predložiť návrh na záverečný účet mesta Vrano na Topľov za rok 2016. Záverečný účet bol spracovaný v zmysle paragrafu 16 zákona číslo 583 z roku 2004 zbierky zákonov o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy. Mesto Vrano na Topľov hneď na začiatok spomeniem, ako ukončilo. Ukončilo hospodárenie roka 2016 vrátane finančných operácií s celkovými príjmami v sume 21 423 190 eur a 58 centov a celkovými výdavkami v sume 20 875 976 eur a 61 centov. Rozdiel medzi príjmami a výdavkami teda tvorí prebytok zdrojov rozpočtového hospodárenia mesta za rok 2016 v sume 547 213 eur a 97 centov. Celkovo možno skonštatovať, že mesto skončilo hospodárenie za rok 2016 s veľmi pozitívnymi výsledkami. Prebytok je oproti minulému roku vyšší o 136 tisíc eur. Aktíva mesta sa celkovo zvýšili o 2 milióny 643 tisíc eur. Veľkým pozitívom v tomto roku je aj skutočnosť, že mesto znovu neeviduje k 31.12.2016 záväzky po splatnosti na 60 dní. Záväzky celkové voči dodávateľom sa oproti roku 2014 a oproti roku 2015 znížili priemer o 300 tisíc eur. O splatené splátky úverov v sume 317,5 tisíc eur sa znížila celková suma komerčných bankových úverov. Mesto znížilo zadlženosť vo vzťahu k bežným príjmom predchádzajúceho roka o 4,3% približne, teda z 34% na súčasných 29,5%. V absolútnom vyjadrení ide o zníženie z 5 598 tisíc na 5 281 tisíc. Hospodársky výsledok mesta ako rozdiel výnosov a nákladov predstavuje zisk 888 tisíc, teda oproti roku 2015 vzrástol o 1 019 tisíc. Čo sa týka nárastu majetku, tak okrem zakúpených pozemkov v sume 58 tisíc eur boli do majetku mesta zaradené ukončené rozvojové projekty ako rekonštrukcia a úprava materskej školy Kukučinova v sume 47 tisíc, prístavba materskej školy Sídlisko Juh vo výške 85 tisíc, modernizácia verejného osvetlenia pomocou LED technológie vo výške 202 tisíc, novostavba zimného štadióna, ktorá bola financovaná aj zo strany mesta vo výške 1 925 tisíc, bytové domy 22 bytové jednotky na Domaskej ulici a na sídlisku Lučná v celkovej výške 2 581 tisíc. Ďalej to bola rekonštrukcia chodníkov v Čemernom vo výške 176 tisíc, verejné osvetlenie v Čemernom vo výške 42 tisíc. V roku 2016 mesto získalo z grantov a dotácií 7 miliónov a 87 tisíc eur a mesto poskytlo na druhej strane dotácie v celkovej sume 311 670 eur, z toho na šport 288,5 tisíca, kultúru 13 tisíc a cirkvi a tretí sektor v sume 10 220 eur. Čo sa týka kapitálových výdavkov, tak na projektové dokumentácie a program rozvoja mesta bolo vynaložených 98 tisíc eur. Z významnejších výdavkov sú to socha Esperit v sume 6,5 tisíc eur a nákup nehnuteľnosti v sume 58 tisíc eur. Na školy a školské zariadenia bolo na kapitálové výdavky vynaložených 181 tisíc eur. Ako spomínal som už, prístavba, rekonštrukciu materskej školy Kukučinova a materskej školy Juh, to bol taký najpodstatnejší výdavok. Zariadenie pre seniorov vynaložilo na kapitálové výdavky skoro 33 tisíc eur, na vyregulovanie kúrenia, ventilačné zariadenie, mobilné zdviháky. Najvyšší kapitálový výdavok za minulý rok predstavuje samozrejme uspomínané obstaranie dvoch bytových domov na sídlisku Lučná na rodinnej oblasti.
Na opravy miestnych komunikácií bolo v minulom roku vynaložených 430 600 eur. Do pilotného projektu spoluúčasti mesta na čerpanie výdavkov vlastne mesta zo strany občanov sa zapojili občania projektami v celkovej hodnote 12,5 tisíc eur. Čo sa týka čerpania výdavkov, tak najvyššie výdavky boli ako každoročne vynaložené na oblasť vzdelávania. Ide o percentuálne vyjadrenie vo výške 47,5%. Samozrejme, nasleduje bývanie a rozvoj mesta vo výške 19,5% a za nimi sociálne služby 7%, odpadové hospodárstvo 5%. Najnižšie výdavky boli vynaložené na propagáciu a marketing, na spoločný obecný úrad, ktoré predstavujú necelé percento. Čo sa týka efektivity vynakladania rozpočtových prostriedkov, tak to je takisto zaujímavé a veľmi pozitívne číslo. Na výkon správy bolo v tomto roku vynaložených 6,5% celkových výdavkov na verejné služby mimo výkonu verejnej správy, to znamená mimo zabezpečenia chodu úradu, miest a podobne, bolo vynaložených 93,5%. V prenesení na absolútne hodnoty, teda môžeme povedať, že na jedného občana bolo vynaložených 63 eur na výkon správy, kým na zabezpečenie verejných služieb to bolo 899 eur na jedného občana mesta. Mesto teda dosahuje efektivitu vo výške 93,5%. Ak si porovnáme tieto údaje, lebo podobné údaje vyhodnocuje aj Inštitút finančnej politiky, tak mesta v našej veľkostnej kategórii dosahujú približne 89,3% v tomto ukazovateľi efektivity. To znamená, že v tomto ukazovateľi v porovnaní s inými mestami sa naše mesto umiestňuje na popredných priečkach. Záverečný účet mesta alebo účtovná závierka mesta za rok 2016 bola v súlade s platnou legislatívou predložená na overenie auditorovi. Audit bol vykonaný v súlade s medzinárodnými auditorskými štandardami s vyhlásením, že finančné výkazy neobsahujú významné nesprávnosti a že účtovná závierka poskytuje pravdivý a objektívny pohľad na finančnú situáciu mesta Vranov nad Topľou. Záverečný účet mesta bol rovnako predložený alebo postúpený hlavnej kontrolórke mesta za účelom spracovania odborného stanoviska k záverečnému účtu a bol predložený na verejnú diskusiu. Takisto bol prerokovaný vo finančnej komisii a v mestskej rade bol odporúčený mestskému zastupiteľstvu na prerokovanie a schválenie. Ďakujem. Vážení páni poslanci a poslankyne, otváram rozpravu k tomuto bodu. Do rozpravy sa prihlásil pán poslanec Česták, nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo, vážený pán primátor, kolegyne, kolegovia. Dobre sa počúvajú takéto slova o kladnom hospodárení mesta Vranov nad Topľou a dovolte mi vysloviť ďaku vlastne za vaše kroky, ktoré k tomu vedli. Bola tu informácia o tom, ako znižujeme zadlženie mesta. V tejto súvislosti ma zaujíma, či ešte máme, a ak áno, aké výške dlh voči spoločnosti Marius Pedersen, lebo súvisí to potom s bodom aj 3, návrh na použitie rezervného fondu, či by sme výraznejšie ešte aj, pokiaľ je takýto dlh, nemohli ho znižiť úplne alebo nejakým spôsobom ešte viac. Voči spoločnosti Marius Pedersen momentálne máme záväzok vo výške 0 eur. Výborne, dobre, ďakujem pekne. Významné je to, že ozaj to naše hospodárenie je dobré. Naše záväzky uhrádzame priebežne, postupne, nemáme problém s cash flow. Sme v dobrej finančnej kondícii, tak ako sme avizovali, toto bolo našim cieľom, už keď sme zostavovali rozpočet v minulom roku, predminulom roku, tak, aby sme boli pripravení na čerpanie eurofondov. Určité projekty už sme v tomto roku realizovali. Máme podané, viete, že schvaľovali sme tu veľa žiadostí o európske zdroje a dokonca sme v takom stave, to môže potvrdiť aj pán vedúci, v takej dobrej kondícii, že môžeme si dovoliť čerpať úvery na veci, ktoré nebudú z eurofondov,
ale o tom budeme rozprávať v ďalších bodoch. Nech sa páči, pán poslanec Kočiš. Vážený pán primátor, vážený pani poslanci, ja by som sa chcel spýtať na jednu vec, ako v stanovisku hlavnej kontrolorky bolo tak trošku vyčítané a chcel by som vedieť, že dlhodobé záväzky sa zvýšili o 1 186 000, že čo to je, z čoho sa to skladá, alebo... Dlhodobé záväzky, vstúpil tam úver, ktorý sme zbrali zo štátneho fondu rozvoja bývania na obstaranie bytových domov. To výrazne ovplyvnilo tie dlhodobé záväzky. Ale treba povedať, že zase dohodnotenie úverovej zaťaženosti, tento úver sa očisťuje, pretože, ako vieme, tento úver splácajú občania prostredníctvom nájmu. Vlastne ten úver nás nezaťažuje, pretože takto funguje systém tých nájomných bytov, ktoré sme stavali. Nech sa páči, do rozpravy sa prihlásil pán poslanec Topľanský. Ďakujem za slovo. Ja len tiež jednu malú otázočku mám, lebo tu naďalej máme správu pani kontrolorky ohľadne Mestského domu kultúry. Tam vidím, že je nejaký minus 14 000 eur. Ten výsledok hospodárenia domu kultúry ovplyvnil nejak celkovo aj hospodárenie mesta. Bol by tento plusový výsledok o niečo vyšší, keby tam ten schodok nebol, alebo ako to súvisí s týmto? Dobre, odpoviem. Mestský dom kultúry je príspevková organizácia. To znamená, že je zapojený na rozpočet mesta príspevkom. Prebytok sa vyčísluje z hospodárenia mesta a jeho rozpočtových organizácií. To znamená, že rozbor hospodárenia sa predkladá za Mestský dom kultúry. Rozbor hospodárenia je súčasťou predkladaného záverečného účtu, ale neovplyvňuje priamo výsledok hospodárenia. Totižto rezervný fond, o použití rezervného fondu rozhoduje samotný Mestský dom kultúry, pretože zákon o rozpočtových pravidlách v paragrafe 25 tvorba a použitie rezervného fondu hovorí, že rezervný fond príspevkovej organizácie sa tvorí z výsledku hospodárenia príspevkovej organizácie a rezervný fond príspevkovej organizácie možno použiť na vysporiadanie záporného výsledku hospodárenia príspevkovej organizácie. Na základe tohto tak predložil, alebo teda nepredložil, ale pán riaditeľ Mestského domu kultúry z tohto rezervného fondu vykryl v podstate túto stratu. Ale ešte raz opakujem, priamo neovplyvňuje hospodárenie mesta to, či má Mestský dom kultúry kladný alebo záporný hospodársky výsledok. Ďakujem. Do rozpravy sa prihlásil pán poslanec Pavol Molčan. My sa ešte, čo sa týka Mestského domu kultúry, asi budeme zaoberať aj pri správe hlavnej kontrolorky, ale v tejto súvislosti sa chcem spýtať, čo sa týka zákona o rozpočtových pravidlách, konkrétne príspevkové organizácie, áno, súhlasím, len mám jednu otázku. Nemá to byť so súhlasom zriadovateľa? Zákon o rozpočtových pravidlách priamo neobsahuje ustanovenie, ktorým by vyžadoval schválenie zriadovateľom. Môžem k tomu jednu vetu len skonštatujem, lebo ešte mi beží. Poviem tak, čo sa týka občana, tak toto, čo v zákone nie je, tak je to dovolené. Ale čo sa týka zamestnanca verejnej správy, tak tomu tak nie je. A potom budeme ešte pri správe o kontrole alebo kontrolnej činnosti sa k týmto veciam vrátime. Len taká konštatácia jedna. Ďakujem. Ďakujem. Ak sa nikto viac nehlasí, končím rozpravu k tomuto bodu a poprosím návrhovú komisiu o návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie stanovisko hlavnej kontrolky k záverečnému účtu mesta na rok 2016, stanovisko finančnej komisie k záverečnému účtu mesta za rok 2016, správu nezávislého auditora z overenia účtovnej uzavierky mesta za rok 2016. Ďakujem. Dám hlasovať, kto je za toto uznesenie. Za 20, proti nikto, nikto sa nezdržal. Toto uznesenie bolo schválené. Nech sa páči ďalšia časť. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje záverečný účet mesta za rok 2016, výsledok rozpočtového hospodárenia za rok 2016, prebytok zdrojov vo výške 547 213,97 eur,
za a účelové prostriedky na použitie v roku 2017 vo výške 255 855,93 eur z toho na bežné výdavky 180 885,93 eur, na kapitálové výdavky 75 000 eur, za B rozdelenie zostavujúceho prebytku hospodárenia za rok 2016 v sume 291 328,04 takto, pridel do sociálneho fondu mesta 4 000 eur, pridel do rezervného fondu mesta Vranov na Topľov vo výške 287 328,04 eur, celoročné hospodárenie mesta Vranov na Topľov bez výhrad. Ďakujem, dám hlasovať, kto je za toto uznesenie. Za 19, proti nikto, nikto sa nezdržal, toto uznesenie bolo schválené.